rozpoviem vám príbeh o 3 bratoch. Sú to bratia najbratovejší, lebo ich sila spočíva v tom, že všetko robia spolu. Vari sa od seba ani nehnú. Títo 3 synovia Velesa a Živy sú ako 3 piliere každého úspechu. Porenut, to je múdrosť. Rugevít, to je sila. A Porevít, to je krása. No ako to už býva, keď bratia vyrástli, ako všetci zúrvalci, neraz si boli vo vlasi. Boh Veles sa preto rozhodol skrotiť bratskú nevraživosť svojich synov. Prvých poslal na lov Rugevíta s Porevítom, aby mu ulovili orla. Chýba nám luk a šípy Porenuta, pomysleli si tí 2, keď to už vzdali. Potom poslal tatko Veles Porenuta a Porevíta, aby mu ulovili zubra. Tu jeho srst by prešla iba tá Rugevítová kopia, premýšľal Porenut, ako tak ťahol svojho brata domov. Tento raz Veles doma nechal Porevíta a ďalších 2 poslal uloviť jelenia. Nepoučiteľní bratia sa v duchu uškrňajú, že veď na čože je pri love krása. Tiež by sme tu mali krásneho Porevíta. Toho by sa lesné žienky tak nezľakli. Pomysleli si bratia, ako utekali lesom, aby nenapáchali ešte viac neplechy. A tak netušiac, že to bol po celú dobu ich otec premenený na orla, zubra a jelenia, zahanbení bratia opäť predstúpili pred svojho otca, ktorý teraz už ledva zadržiaval sílu a len ukazoval na svoje teraz jelenie paruše. Nebolo treba slov. Bratia dobre vytušili, čo by im tak mohol povedať. Od tých čias si jeden druhého väčšmi vážili a uznávali prednosti druhého. Radi sa poponáhľali prispieť svojou trochou do bratského mlyna a že im múka dobre sypala, hovorí ešte nejedna povedačka o božskej bratskej trojici.